Dobre, aké ideme robiť dneska ošetrenie? Vlastne, že je diamantová mikrodermabrázia. Je to super na akné, na rozšírené pory. Je to vlastne na všetky typy pleti. A použijeme vlastne takýto nadstavec. On má tuto také jemné diamantové mikročastice a to nám vlastne dáva hornú vrstvu pokožky ako keby preč. A na konci vám ukážeme vlastne, že čo tam je. A už tu vlastne na boku môžeme vidieť, ako ti idú tie šupinky preč, hej. To je vlastne tá odumretá koža, ktorá je úplne že prebytočná na tej tvári. Plus to odstraňuje aj jazvy po akné, čistí to tú pokožku. Troška to vysuší to akné, čož vôbec nevadí. Táto procedúra trvá max 10 až 15 minút. Tu máš také šupinky, hej, ktoré vlastne ti dám samozrejme dole. A teraz aj uvidíš, keď si budeš dávať make-up, aké to bude lepšie, ako to bude lepšie držať. A ako často sa na takéto niečo chodí? Na toto sa môže chodiť 2 až 4 týždne, hej. Je to individuálne podľa tej pokožky, lebo musí sa tá pokožka aj zregenerovať.